Jedna stopa je určite lepšia ako dve, pretože nevezí sa tam iba telo, ale vezí sa tam duša. Motorka je diagnóza. Treba sa s tým hlavne narodiť. S chuťou. Motorkári ako taký je určitá uzavretá skupina ľudí, taký by som povedal zvláštny, ale veľmi dobrá partia. Ale je o to viac bláznov a fanatikov sa v tomto športe nachádza, ktorí sú schopní dať do toho športu úplne to posledné. Sú aktívni na Alpe Adrii, je určite Vlado Rúža, ktorý to roky už robí a ten progres tam je proste vidieť, áno. Vlado Karban sa vrátil, ale to je samozrejme zase trošku iný level, ktorý pár rokov nejazdil a tá rýchlosť vo vás zostane. Proste obdivuhodné je príklad chlapci, jak je Megela alebo Ferry Vetrak, ktorí začali vlastne, jak Ferry Vetrak, neskôršie začal závodiť, proste zaoberať sa tým. Závodníci sme jedna veľká komunita, máme sa všetci radi, sme parádna partia. Samozrejme, iné to je v depe, že sme všetci kamarádi, vieme sa aj nacápať dobre, vieme sa dobre pobaviť, ale na trati je to inom. Tam človek nepozná vrata. Jazdím, čo sa týka profi, nejaké 4 roky, ale jazdím od malička. Jazdím triedu Superbike na motocykli Kawasaki ZX-10, jazdím majstrovstvá Slovenska a Alpe Adria Cup, čo je európsky šampión. Poprvýkrát, keď som vyskúšal motorku 125 na okruhu Hungaroring, tak sa mi to hneď zapáčilo a chcel som to vlastne viackrát skúšať a som tomu tak prepadol, že je to oveľa lepšie proste ako motokári. No, tak chlapec jazdil motokári. Od 2000 roku dosiahli sme tam dvakrát titul majstra Slovenska, boli sme aj na majstrovstvách sveta v Malézii. Tam mal tiež krásne umiestnenie, ale vo finále dosť bola veľká havária a zrovna sa tam zamotal. A tam to bolo trošku iné, lebo ozaj tie 4 kolesa sú 4 kolesa. Všetci sme vlastne z toho sídliska jazdili na tých bicykloch cyklotriálových a rodičia nás podporovali, lebo vtedy vlastne rodičia nás každý víkend niektorí vozili na závody, tak sme mali proste gulu, prívesný vozík a jeden týždeň to viezol môj otec, druhý týždeň druhého otec, tretí týždeň Čermákov otec, až sme sa nejak takto vlastne dali ten kolektív tých 5 chlapcov dokola, tí rodičia sa o to starali a vozili nás po tých pretekoch. Emócie sú obrovské, to v celom týme je nervozita pred štartom, tá je riadna, to akože to... Pred pretekom určite stále iba sedím, snažím sa koncentrovať dovnútra a opakovať si celú trať. Rituál je proste taký, že som asi pol hodinu predtým ticho, úplne s nikým sa nerozprávam. Človek, lepšie podľa mňa pretekár, sa musí zosúľadiť s motorkou, ale ako náhle na ňu sadnem, tak som vlastne spojený s ňou a pri každom sadnutí na motocykel sa prežehnám. Zápne, jak zasvieti zelená, nepoznáme nikto nikoho. Chyba je tá, že nemôžem sledovať celý pretek, ja som na cieľovej rovinke, s chlapcami som spojený s vysielačkami a ukazujem Lukášovi v podstate pozíciu. Strach je určite, dokým si nesadím na motorku, ten strach úplne opadne a idem tak, ako sa dá. Každý rodič, čo položí svoje dieťa na motorku, sa stáva schizofrenikom.
A z jedného pohľadu ho ženie dopredu, aby vyhrával, z druhého pohľadu ho brzdí, aby sa mu nič nestalo. Je to naozaj schizofrenické, lebo na jednej strane chcete, aby vyhral, na druhej strane chcete, aby bol opatrný a dával si pozor. Čo, žiaľ Bohu, nejde dokopy. Manželka ma v tom podporuje, nemá voči tomu žiadne výhrady. Mama nemá proti tomu nič, ale radšej sa pozerať nejde. Rodina je rodina. Tak toto je moja babka teda, ona nám fandí ako v týme, vždycky keď odchádzame na preteky, ona vám povie, že aby sme sa držali. A keď sa vrátim, tak prvá otázka, a či sme si neroztrepali papule na pretekoch a sleduje tiež tieto preteky ako fakt staršia osoba už a predsa má o to ešte záujem. Z môjho pohľadu nádherná trať Suzuka v Japonske, ktorá je historická trať takisto, a Le Mans, to proste sú trate, ktoré sú svetové a ja si myslím, Brno a Slovakia Ring sa im vyrovná, čo sa mne páči, ako nie by som to preferoval, že sme slovenská firma, slovenský tým, ale naozaj proste realita je tá, že to Brno a Slovakia Ring sú veľmi podobné trate, samozrejme to zázemie je na Slovakia Ringu trošku menšie. Mne sadla asi najviac tá Pannonia, tým pádom, že sme to mali najbližšie k domovu. Najčastejšie som tam chodil, tak mám tú Pannoniu najobľúbenejšiu. Teraz máme Slovakia Ring. Dôležitejšie je to, že ju máme doma, že ju máme na Slovensku. Druhá variácia trate je kratšia, ale tá sa mi páči ako najviac. Po rokoch cestovania sa naši cestní rýchlostní pretekári dočkali toho, že bol otvorený prvý slovenský rýchlostný okruh v Orechovej Podôni. Myslím si, že je to taký medzník v histórii motocyklového športu na Slovensku. Už minuloročné podujatie Alpe Adria, ktoré sa konalo na tomto okruhu, ukázalo, že medzi našimi pretekármi sú talenty, ktoré na to majú, ktoré sú schopné konkurovať aj v európskych podujatiach. Chcel som ísť tú Alpe Adriu z toho dôvodu, že je to ten najlepší závod, ktorý sa na Slovensku ide. Máme ho doma, je tu slovenský divák, kopec kamarádov, všelijakých, tak človek sa chce ukázať, predviesť. Je to taký odrazový mostík. Ak má niekto talent a chce ísť vyššie, tak tá Alpe Adria je k tomu určite napomocná. Je to jeden zo šampionátov, ktorý je zároveň kvalifikáciou na majstrovstvá Európy. Účasť na tomto podujatí je niekde viac ako 230 jazdcov. Pôvodne to boli krajiny okolo Jadranského mora, odtiaľ názov Alpe Adria. Dneska je to už nejakých 20 krajín, ktoré sú v rámci toho zapojené. Vidím na svete ženy, ktoré sú rýchlejšie než chlapi. Mne sa to stalo takisto s Martinom Čermákom, keď nás predbehla Kaťa Pengsem v Brne, nemecká pretekárka, a proste sme to zapichli do boxu a sme tým chceli prestať. Volám sa Barbara Jakubičková, pochádzam z Nového Mesta nad Váhom. Pretekám v Okubator 125 GP, v Českom majstrovstve a v Alpe Adriinka. To vnímanie možno, že majú iné, povieme si, že jemná žena, ale asi to tak není len, že jemná žena. Samozrejme, že nič nenormálne, proste u nás to je zase niečo, že Ježišmaria, žena to nemôže sa voziť na motorke. A v roku 2007 sa kúpila motorka, 70-ka, a začala som závodiť. A určite prajem veľa šťastia. Práve, že tie najdrahšie motorky sa najčastejšie rozoberajú.
Mechanici, v podstate rovnaký asi zážitok ako pre jazdca, by som povedal. Tamto vzrušenie všetko je. Samozrejme pre mňa ako mechanika je zaujímavá tá práca s tou motorkou, práca s jazdcom. Moja funkcia vlastne šéf mechanik. No šéf mechanik by som povedal, ja mám na starosti, zodpovedám za motocykel Lukáša. Keď ja odchádzam od neho ja do štartu, proste si dáme pesťovku jednu, ale trepnem do konca, lebo hocičo tam môže byť a fakt len tieto myšlienky mi chodia po rozume, ale v priebehu toho víkendu no človek sa nadrie, len to, čo som spomínal vlastne, že to není až také živé, možno ako to voľakedy bolo, človek narobený, bolí ho celý chrbát, všetko, ale predsa by ešte mal nejakú silu na niečo a nič. Proste kočky, čo vidím cez deň, šroubujem hore-dole, tak neviem sa sústrediť na motorku, treba ten pohľad dávať preč, hej, že dobre, OK, rozum, Lorenzo, kašli na to, kočky odídu, nie na to prišli a keď pustím šroubovák a na rade z ruky 11 hodín večer vyjdem zo stanu a nič, všetci spia, koniec. Čo sa týka techniky, tú techniku majú kvázi všetci rovnakú, či to je hen taká značka, onaká značka, je to vec peňazí. Žiaľ, ekonomická situácia je taká, aká je a kvôli tomu si tí mladí ľudia nemôžu kúpiť motocykle, nemôžu si hocikedy sadnúť na motorku a si zajazdiť na okruh, lebo aj vozenie na okruhoch, na našom jedinom okruhu, na Slovakia Ringu, tiež nie je veľmi lacná záležitosť. Musíme si brať do úvahy, že to nie je len, že prídem na ten okruh, sadnem na motorku a vozím sa. Potrebujeme sa tam dostať, potrebujeme zaplatiť poplatok, potrebujeme mať pneumatiky na to, a potrebujeme sa vrátiť domov. Skrátka, všetko to stojí dosť veľa peňazí. Aj len samotné vozenie sa. Dá sa jazdiť za málo peňazí, ale pomaly. A keď chcete jazdiť rýchlo, potrebujete veľa peňazí. Vidíme smrteľné úrazy hoci kde inde na bicykloch, takže motošport je takisto asi myslím nebezpečný ako hociaký iný šport. Padol som na záver vlastne mojej kariéry a mal do dneska s tým problémy, nejakú prasknutú spodinu lebečnú som mal, obidve ruky zlomené naraz som mal, takže v podstate zranenia patria k tomu. Bolo to pri absolvovaní jedného skoku. Som ten skok nejakým spôsobom podcenil alebo nezvládol a v princípe pri tom veľkom preťažení a pri tom prepadnutí mi povolili obidve zápestia. Myslím, že som mal vtedy nejakých 160 km rýchlosť a mi proste úplne odišla brzda. A už vlastne nič som tam veľmi nestihal robiť, tá výjazdová zóna tam nebola až taká veľká, tak som to napálil do zvodidiel. V motošporte je základná vec ísť za svojím cieľom a ísť za svojím snom proste. Si niekedy niečo vysnívaš, nikdy nič není nemožné. Že som chodila na závody od malička, tak bol to môjim snom a ten sa splnil. Môj sen je čím viacej jazdiť.